Spoločnosť Duslo pripravila pre deti a vnúčatá svojich zamestnancov 5. decembra v Dome kultúry v Šali mikulášske popoludnie. O podujatie bol veľký záujem a zúčastnil sa ho 140 detí. Je pre nich pripravené vystúpenie tanečného klubu Jumping, tvorivé dielničky, ktoré nám pripravilo združenie Mami Mamám, no a nakoniec by mal prísť aj Mikuláš a priniesť nejaké sladké dobroty pre deti. Je to tu veľmi pekné vždy, majú zaujímavý program. Čo si zatiaľ vyskúšali vaše deti? Tvorivé dielne, sú to vnúčence a tu sa hrajú na koberce. A s koľkými detičkami ste prišli? So 4. Ale nie sú všetky moje. A aké aktivity ste si zatiaľ vyskúšali? Zatiaľ toto lepenie stromčekov a čižmičiek a je to super. Tento rok tu máme výrobu sobíkov, anielikov, vianočných pohľadníc a ešte si tu najmenší môžu nalepiť nejaké nálepky na vianočný stromček a čižmičku. Ako sa darilo detička? Veľmi sú šikovné, niektoré dokonca vedia už písať, čítať ešte skôr ako sú školáci, takže úplne super nadšená som z nich. A baví ťa to tu? Áno. A čo robíš teraz? Robím stromček. Novinkou na mikulášskom popoludní bol moderný fotokútik. Rodičia s deťmi si mohli vybrať z viacerých vianočných rekvizít. Ešte sme na takomto fotení neboli, je to zaujímavé. Aspoň budeme mať takú zaujímavú fotku okrem toho tradičného vianočného fotenia. V sále už deti čakali tanečníci z tanečného klubu Jumping. Pripravili si tanečnú školu, do ktorej sa viaceré z detí zapojili. Potom už všetkým zatancovali skúsení členovia tanečného klubu. Za svoje výkony už do Šale priniesli viaceré významné ocenenia. Tancovali medzi nimi majstri Slovenska či dokonca majstri sveta. Celý svet obišiel aj svätý Mikuláš, keď hľadal dobré deti. Bol zvedavý, či ich nájde aj v Dome kultúry v Šali. A čakali ste ma, áno? Áno! Joj, veľmi sa ja teším! Deti Mikuláša potešili aj spoločnou piesňou. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom veci máš? Tak krásne spievate. A dnes máme 6. Mikuláša svätého. Mikuláš, Mikuláš, čo v tom vreci schovávaš? Sladkosti a cukričky len pre dobré detičky. Bravo! Úžasné! Keďže dobrých detí bolo dosť, Mikuláš mohol rozdávať balíčky. Spokojní malí dusláci si okrem nich odnášali domov aj pravú vianočnú náladu.